Takže čau, tu dneska vítam pri novom videu z Roblox a dneska ideme hrať Squid Game, ale budem guard. Tak, ok, dávam si guarda. Ja som guard. Pozerá to fešaka. Pozeraj. To je pravý fešák. Ideme sa odfotiť ako guard. A to som ja. To som ja. To som ja. To je glass... Tak ten typek sa má glassmakera. Tak jak ste si mohli všimnúť, hrám na počítači. Čo to bude? Jakže kameň, papier, nožnice. Glass. To čo je Squid Game. Nájdem si aj fotku. Som Thanos. Som Thanos Slayer. Green light, red light. Normálne pozerajte, aký fešák je. Vidíte? Normálne úplne najlepší. Nejaký typ, čo sa pohol. A tu sa pohol. OK. Dindari. Čo tu tancuješ? Aha, pozrite. OK, upretal som, ale pozerajte, aký je fešák. Vidíte, tam je úplne... Jaký typek. Posledná typkyňa. Aha, tu je frontman. Pozerajte na ňo. A na toho frontmana. Normálne, jak je dobrý. To je trojuholník typek. What? On má Mr. Bean hlavu. Taký ten mím. Super. Títo zomreli. Títo. Vo Squid Game 130 to koľko? Však to nesplatíš ani dlhy. To má pokračovať. Pozrite sa na mňa. Však som fešák. Keď tu bude niekto 4, 5, 6 mať číslo, tak ja sa neviem čo. Ale oni jasne, že utekajú a toto pentalón. Ringari. Skibidi toilet. Skibidi. Ja viem, do akého pôjdem. Určite pôjdu so mnou tipsy. Aha, ja budem s ním. Ringari. Čo si prestal sumnúť denco? Dobre, ja idem tam. Ja idem si, lebo to sú typci. Nepozerajte. No ja som guard. Najlepšie je, ja som to už hral a najlepšie je byť tu v strede, takto tu, kde je ten 1.02, tento.
Tu. Tak tam je najlepšie byť. Kamienky. Keby som im zničil ten kameň. Tuto. Kvôli tomu, lebo ja som bol v strede. A vy budete hrať ešte k tomu toto. Tuto. Tieto guličky. Tu tieto. Tak tieto guličky budete hrať. No, trošku mi vypadli. Ale nevadí. A akože mám guličky. Mám ich, tie guličky presne, ale sú toto plastové. Prečo vás sa vyhodili? Sú plastové. Ale objednal som si nové a nie sú plastové. Ja chcem byť ten, čo ukazuje, že dobré a zlé. Kokonádi Nina opity a ošitá. Mám tu aj SMGčko ešte. Pozrite, ako normálne SMGčko. Normálne jak vo Fortnite. Oni sú traja chudáci. Tento pôjde sem. Táto pôjde sem. Tento pôjde sem. Tento pôjde sem a tento pôjde sem. Ale vyhrali. Kartičky! To si inak plánujem vyrobiť. A ďalší vyhrali. Mesk. On hlasoval za pokračovanie, tak ty si dobrý. Ty si jak Thanos. V okolí vidím jenom samej plevel. Hledám kytku, co by byla vyšší level. Rudou i žlutou jsem Thanos Slayer. Ok, idem tiež na ten parkour. To je hrozne easy parkour. Ja som to skakal. Ja som ani raz na tomto nepadol. Keď raz spadnem, tak som akože noob. Bo toto je easy. Let's go. Teraz spadnem sem a idem potom do lane. Čo sa to dá? Úplne. Tak tu tancujeme. Jeden rúžový, čo má Sigma Boy, a aj druhý modrý Sigma Boy. Keď teraz spadnem, tak som noob akože. Ižužnádi, dida opity a ošidá. Keď to teraz nedohrám, tak keď to teraz dám, tak mi musíte dať odber. Nie, ale prosím dajte odber. Strašne ma to moc podporí, keď dáte odber. A ešte k tomu dajte like pre viac takýchto videí. Ja som že počítača. Koľko? 240. Tam mali dať 230 jak Thanos. V okolí vidím jenom samej plevel. Hledám kytku, co by byla vyšší level. Rudou i žlutou som Thanos Slayer. A čo má pod touto maskou? Pod touto maskou. A on to je... Ty jeden! The play have chosen to connect you. Ja. Ideme hrať Dudu jedom. Dudu jedom. A mi ide Dudu šúra, tak šíra.
Cigarette to. Na ceto, pitancedo. Ringa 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 ri. Ringa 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 ri. Turi čo čo popo nadi. Dira opiti a vočira. Vzala som to koníkovi. Idem sa voziť. Dudu jedom dude. Pa dudu jedom dude. Pa mi mine dude dušura tek šida. Cigarette to. Na ceto, pitancedo. Ringa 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 ri. Ringa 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 ri. Turi čo čo popo nadi. Dira opiti a vočira. Dudu jedom dude. Dudu jedom dude. Mimmi dude dušura tek šida. Cigarette to. Dudu. Ja. Všetci tam zdochnú a ešte k tomu aj ty to zdochnú. Aha. A oni zomreli. Chudáci. Normálne. Oni si mysleli, že aj keď tu je Guar, tak sme stále traja. A tá 0,30, že prosím otvorte mi. A my sme to neotvorili. Ale oni aj tak prehrali. Ja opitý a vošidá. Tuto jedom dude, pa tuto jedom dude, pa mi mide tude tu šúra tak šidá. Čakaj. Šúra tak šidá. Dvaja. OK, tu jeden. Škoda. Oba som chcel upratať. Poďte, duduje to. Aha, tam vidieť nebo. Ona je noc. Ja strieľam do neba. Super. Duduje. Poďte za mnou, poďte tu. Poďte tu. Alebo viete čo, poďte rovno tu. Poďte. S akým pôjdem? Dobre. Zabijeme ich. Dobre, easy. On prehrá. A tento tu typek teba. Tiež. Dobre. Ticho tam. Ty tam. No dancovať. Ja som chcel s ním dancovať. To koľko ľudí? Videli ste to? 13 players! 13 players have been eliminated. 380. Ja tu normálne strieľam ako šialený. A Mr. Bean žije. To je dobré znamenie. Tak, dobre, pokračujeme. Vy sa za to nikdy nedostanete. Ja som krúžok. Aj keby som nemal mať zbraň, ale akože nevadí. Je to iba hra. Ty ošidá. Dude, dušúra, tak šidá. Cikarice je toto. -1. To čo je? Tu ideme akože robiť striptease bar. Tu ideme robiť striptease. Tak my sme dobrí. Dobrý deň.
my hráme čašníci. Normálne. My sme... What? Tak oni čo hrajú? Oni hrajú kameň, papier, nožnic. Poď so mnou! Poď, ideme si sadnúť. Poď, pokecajme trošku o Squid Game. To si ide so mnou pokecať. Flumben. Great. Ja čo strieľam? Ja čo som? 100 coins. Coins, akože... Wins 1. Tu bude aj preťahovaná. Aj guličky. Aké mám papier, nožnice. Aj glas! Aj normálne, že... Tanc. Round around. Toto si kúpim. Yes. No ten of gold is Ninaj. Čamen, papier, nožnice, čamen, papier, nožnice. Čakaj, ja si zatiaľ zahrám tú Squid Game hru. Hlavne tu nie je, keď tu je toto. No super, jedna mi padla. Super, ale to sa nedá, keď je tu toto mobilek. Toto je tam, toto je. Šúra, tak šída. Cigarety. Poďte žabka. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier. Tak. Pekne. Ty Joši dá. Tuto je tam, tude. Info. 4 players have been eliminated. Mr. Bean prežil, wow. Normálne to je zázračné. Koľko ti prežili? Traja? 1, 2, traja prežili. Go more games. OK, ty typek. On hrá určite na Xboxe, keď sa volá Xbox. A ty... Poď, ja ti pomôžem. Šúra, tak si dá. Tam je zakázané. Zakázané. 1, 2. Ja fandím obidvom.
No worry. Dudu je dom, dude. Dudu je dom, dude. Tancujeme spolu, s typkom, s Mr. Beanom tancujem. Xbox 2, 3 been eliminated. 3 players have been eliminated. Jakže 3? To neostal ani jeden. Aha, nie. 1, 2. OK. Ja fandím obidvom. Obidvaja. Proste ideme do hier. Týra ušidá. Kde môže byť tá hra? Ona bude tam hore? Si robíš srandu. Si robíš srandičku, glas! Oh my gosh. Tak si robíš srandu. Čau, Frodmeník! No čau, jak sa máme? Jak sa máme dneska? Typeček išiel akože. OK, toto je dobrá fotka. Make strange line. Jak mám makenúť strange lineku? Neviem, čo to je strange line. Tak typek dobre hackuje. To je celá prvá strana. On hackuje. Porozbite sklá. Go around. Go around. Go around. Gigongi has been eliminated. One player has been eliminated. Takiž. The game ended. Mr. Bean vyhral! To je najlepší Mr. Bean! Mr. Bean. Jak? Aha! OK ľudia, takže pre toto video to bolo všetko. OK ľudia, takže pre toto video to bolo všetko. Nezabudnite dať like. Čakajte ešte. Čo je? Co môžem kúpiť? Aha, tak dobre. Tak pre viac takýchto, nezabudnite dať odber, like pre viac takýchto videí. A zatiaľ čus.